predvčerom, štvrtok, som bol konfrontovaný s jednou nemilou udalosťou, ktorá ma, poviem otvorene, prekvapila, že na protest proti konaniu nebankových spoločností, kľudne môžem povedať úžerinských spoločností, by možno ani jeden nepovedal, že najväčších ich fanúšikov alebo pomaly predsedom fanklubu je policajný prezident a naozaj, že v ten daný moment bola určitým spôsobom zmanipulovaná, zneužitá polícia, keď zasiahla proti môjmu protestu na obchodnej ulici Bratislava. Čo ste chceli týmto protestom, pán Hlina, dokázať? Už v tejto krajine dokázať je problém niečo, ale aspoň poukázať. A ja sa nepreceňujem, ako, ja som opozičný poslanec, viem, kde je moje miesto, viem, kde sú moje možnosti, čiže naozaj ja v tejto chvíli môžem poukázať a ja poukazujem dlhodobo. Ja sa téme nebankoviek, úžerníkov venujem v zásade, možno odkedy som v parlamente minimálne 3 roky. Ja si pamätám, prvý protest sme robili pred ministerstvom spravodlivosti, ešte pamätám, jak tedy bola zima, my ľadviny odišli. Podarilo sa, že sa zvýšilo životné minimum, na ktoré sa nešiaha, lebo exekutori mohli brať, myslím, že do 60% životného minima. Po našom proteste sa to, my sme upozornili, že čo to je za absurditu, ak je niečo životné minimum, tak ako je možné, že 40% z toho vám môže zobrať exekutor. Tak pochopili vtedy aj páni v kravatách a v oblekoch, že asi niečo na tom bude. Tak to si môžem zalistovať ako prvý úspech tejto veci, že sa naozaj zvyšila aspoň tá suma. To znamená, že exekutor nesmie zobrať sumu životného minima. Čiže ja sa tomu venujem dlhodobo a viem, čo to je za hnoj. Ako naozaj celé je to jeden veľký a obrovský humus. U nás podnikajú spoločnosti, ktoré by inde, nie v Európe, ja si dovolím tvrdiť, že aj rovníková Afrika by mala s tým problém. Aj India, aj nejaký, nechcem sa nikoho dotknúť, aj nejaký náčelník v rovníkovej Afrike by nevydal svojich ľudí do spárov alebo do pazurov, tak ako boli vydaní na Slovensku. Ja hovorím, že to hovorím o rovníkovej Afrike, ale moderná Európa, podľa mňa to nepoznáme. To je všetko mafia. To je mafia zakopané pod zemou. To je jak z tých filmov, viete, že vidíte, že keď idete k úžerníkovi cez takú zatuchnutú chodbu. A u nás sú to ctihodní občania. U nás sú to ctihodní občania, hviezdy večierkov, veľké predajne, s výklatami do ulice, a proste poskytujú rozhovory. No, normálne by jeden žasol, ale živia sa niečím tak obludným, ako je úžera. Niečím tak obludným, ako je úžera a dokazateľne úžera. Hej, to už nikto, Adam, verím, že už nespochybňuje. Len prečo je to tak? A ja som čakal, schválne som čakal na jeden termín, bol minister Kažimír, korektne treba povedať, že možno aj po mojom namietaní toho, že ako je možné, že nebankovky môže u nás kontrolovať iba Šojka, viete, to bola ďalšia absurdita, že nebankovky, ktoré pomaly požičali viac peňazí ako banky, tak jediný, kto ich mohol kontrolovať, bola štátna obchodná inšpekcia, to sú tie panie, ktoré chodia kontrolovať čalaty po bufetoch. Čiže tie isté kontrolovali aj tieto veľké nebankovky. Tak naveľa, pán minister Kažimír doniesol zákon, kde vlastne sa to zmenilo, že dohliadacím orgánom bude MBSK a bol stanovený termín, že procesom licencovania mali všetky prejsť do 31.8. No a tam je celý pes zakopaný. Do 31.8. prešlo 16 subjektov, 16 subjektov dostalo licenciu. Tie najväčšie a najagresívnejšie nebankovky nedostali, ale napriek tomu ešte dali, by som povedal, že hrdinské vyhlásenie, že to nič pre nich neznamená, že oni budú v tomto pokračovať. Tie vyjadrenia sú v tlači, tie vyjadrenia sú vo videu, kde v deň, keď už nemali poskytovať úvery, predstaviteľ firmy Pohotovosť povie, že áno, že oni poskytujú úvery. Proste hrubá arogancia, tak ako sa môžete brániť, čo môžete urobiť? Využil som naozaj všetky možnosti, ja tým športom teda nejak neobľubujem, niektorí ľudia, áno, ja naozaj nie, ale bolo mi vyčítané, že mám podať trestné oznámenie v tejto krajine, dobre, nech sa páči, urobil som ten úkon, že sme podali aj trestné oznámenie z dvoch paragrafov, nedovolené podnikanie a úžera. Bolo v jeden deň a polícia mala konať, lebo tak podanie mala. Skutočnosti boli preukazateľné a trvali, hej, a tak mala odvracať hrozbu.
Ale na druhý deň sme mali informácie, že neodvracia ani hrozbu, že úkony neboli vykonané žiadne a pohotovosť si robí stále, čo si zmyslela, že bude robiť, to znamená poskytovať úvery. Tak sme symbolicky zablokovali vstup do objektu jednej ich pobočky. No a už potom, čo sa dialo, no tak to ma prekvapilo. Akože naozaj som nečakal, že najväčšieho fanúšika nebankovky majú, a teraz sa nechcem dotknúť policajtov ako všetkých, ale zdá sa, že majú veľa fanúšikov na vysokých miestach, na polícii, ale nielen na polícii, aj medzi politikmi. A to krytie nebankoviek politikmi, ja na ňo upozorňujem 4 roky. Sú ľudia, ktorí chodia po parlamente, vyobliekaní jak zo žurnálu a majú nos tak zaborený v celom nebankovom biznise, že sa už toho nedá ani vyvliecť. Tak upozorňujem na to, menujem tých ľudí, odplatou za to mi je, že oni ma potom sa so mnou súdia, že som ich poškodil, ale fakty sú fakty. Napríklad taký pán Burian bol niekedy spolumajiteľom jednej nebankovky spolu, treba s touto nebankovkou Pohotovosť. Údajne už nie je. Všetci vieme, dneska už nikto tu nič nevlastní. V tejto krajine už nikto nič nevlastní a všetko u nás vlastnia Cyperčania, jednodušene, ale dobre. Ale ak aj už nie je, tak pôsobil naozaj prospech nebankoviek, a to takým spôsobom, že bol, viete, že jak sa hovorí, že urobíte capa záhradníkom, a tento pán Burian bol šéfom finančného výboru vo vláde, prvej vláde Roberta Fica 2006-2010, a ako šéf finančného výboru dozoroval, to znamená, bol gestorský výbor pre zákon o spotrebiteľských úverov. Pod zámienkou toho, že to od nás požaduje Európska únia, presviečal všetkých, že treba zrušiť maximálny strop. Lebo ako tak to bolo regulované, že bola niekedy vyhláška, ktorá definovala maximálnu odplatu, a zaviedol tých ľudí proste a oni mu to odhlasovali, pri tej veľkej novele sa to prepašovalo, a s tým, že teda, že sa ten strop zrušil u úverových, ktorý im vadil, a vtedy sa, dá sa povedať, obrazne roztvorili tie veraje toho užernického Eldorada na Slovensku. To robil politik Smeru. To sú veci, ktoré vlastne sú neodškriepiteľné. A viete, to sú také veci, ktoré vás až nutia sa poriadne zamyslieť, ale aj u nich v komunikácii. Pani Valová, ktorá počas tej prvej vlády predkladala novelu občianskeho zákonníka, kde chcela aspoň zmierniť niektoré veci, to znamená, ona dávala návrh, že revolvingový úver bude zakázaný a budú musieť byť veľké písmená v tých zmluvách. Teraz si predstavte tú absurditu, že Mečiar s tým súhlasil, Zlota podľa mňa nevedel, o čo ide, ale akože proste tesne mal problém. A neprešlo to cez Smer. Proste Valovú stiahol Smer, ten návrh zákona bol podaný. Prešiel, nikto ho nerozporoval, až na ingerenciu niektorých poslancov Smeru proste ho stiahli z rokovania. A návrh zákona, ktorý predkladala ich vlastná poslankyňa, a vládli. Viete, že keby to niekoho zaujímalo, tak by sa niekto pýtal, kuj prodes, kuj bono, že prečo sa to urobilo? Prečo? Že to malo byť už dávno platné, ale keď to bolo predložené, prešlo to koaličnými partneri, že prečo sa vnútorné procesy Smeru, kto za to urobil? Viete, tam sú také fakty, že by ľudia mohli mať mieru kritičnosti. By som im odporúčal, aby fakt filtrovali, že komu na komu záleží. Len taký príklad vám poviem, že ak je teraz 18 000 sporov na súde, kde spoločnosť Pohotovo sa dožaduje prostredníctvom jednej českej spoločnosti, to je taká finta fakt ako na blbých, na našich súdoch, na biedných ľuďoch našej krajiny, aby im platili zmenkový úrok tejto českej spoločnosti vo výške 0,25% denne. Počúvate dobre, 0,25% denne, to znamená to niekde na úrovni 93 per annum, to znamená ročne. To sú úžernické úroky par excellence. A si predstavte, že tohto sa dožadujú na súde. A predstavte si ďalšiu vec, že súdy Slovenskej republiky to akceptujú. Je 2800 rozsudkov, z toho veľká väčšina z nich odsúdila biedného občana tejto krajiny, že má týmto úžerníkom, hnusným, špinavým úžerníkom platiť zmenkový úrok vo výške 0,25% denne. To sa robí. Súdy to takto rozhodujú. A viete, kto zastupuje tú
českú spoločnosť, ktorá sa domáha toho zmenkového úroku na súdoch oproti tým biedakom? Jeden pán doktor Friedrich, Pálko. Alebo si spomeniem, časom si spomeniem, ten právny zástupca, prečo to hovorím, má, dokresľuje krásne to absurdu, že tento právnik, ktorý ich zastupuje, bol poslaneckým asistentom pana Mamojku, to je poslanec Smeru. On bol jeho poslaneckým asistentom. Čiže tento pán, ktorý žiada od biedakov, aby platili 100% ročne, nám chodil po parlamente a bol asistentom poslanca Smeru. Tento pán doktor učil na právnickej fakulte ľudské práva dokonca. Že zákonné nároky z pohľadu ľudských práv, niečo tak. No, hovorím to, Bertolt Brecht, Havel, to je šuvix. Absurdné divadlo je nič oproti tomuto. Učil na právnickej UK, teraz učí na právnickej v Bystrici. Ale najväčšia absurdita, ja vám poviem, čo je najväčšia absurdita, že tento pán, právny zástupca, je členom Rady vlády pre ľudské práva. Ešte raz. Pri vláde je taký orgán, že Rada vlády pre ľudské práva, národnostné menšiny a rodovú rovnosť, to je celý názov na tie ľudské práva. Čiže pán, ktorý súdi niekoľko desiatok tisíc ľudí, chce odsúdiť tomu, aby platili úžerníkom peniaze, je členom Rady vlády pre ľudské práva. To je Slovensko. A to si nevymýšľam, to nesledujete nejakú humoristickú reláciu, to je ako tá skutočnosť. A čo tým chcem povedať, že je to, tá chobotnica je presiaknutá úplne hrozným spôsobom. Hrozným spôsobom je prerastená a proste veľa ľudí v tom má zamočený nos, veľa ľudí na tom záleží, veľa ľudí sa tam chodia vyúčtovať, zúčtovať. A BMG Invest je v zásade to, čo ľudia akože dávali do z pohľadu rozsahu a sociologického dopadu je nič. Je naozaj nič. To je ako keby spadlo vetroň. Hej, ale keď spadne toto, čo je teraz, a sociologické dopady, to sú nie že jeden jumbo jet, to je 10 jumbo jetov, keď spadne, a ono to už nie je ďaleko k tomu, že sa to celé zrúti, že proste tých 3 milióny exekúcií, proste ľudí, ktorých je tam milión exekúcií, 10 tisíce súdnych konaní, konanie o podvode, no to je proste, súdy sú s tým zahltené, je to niečo, čo môže sparalizovať krajinu. Normálne môže ju celú sparalizovať. A ja som sám zvedavý, že ako to chcú vyriešiť. A sám som zvedavý hlavne, že dokedy chcú kryť. Dokedy ich chcú kryť. Lebo tí ľudia v slušných krajinách by boli dávno v base. V slušných krajinách by boli dávno v base. U nás sú to ctihodní občania.